Všetkým prajem dobrý večer. Autotune kúpil za 40 eur. Ide plašiť zver, ide nasedať ľudí, pritom chcel by pokoj a mier. Nos mám plný, lebo som chorý, a tomu ver. Som tu jeden z mála, čo vôbec nefetuje. Drž hubu a chod si kúpiť kokain, hoď to není kokain. Vy nemáte šajn, ten čo to dealuje, ten sa má fajn. Ja nemám time, nemáte šajn. Zarobíš 1000 eur a premeníš to na 40 line. Nemusím praviť, čo to s tebou spraví, keď budeš ťahať tie sráčky do hlavy. Na 10 minút staví a už nebaví každý druhý týždeň vraj nasypaný. A bola by to tvoja vec, keby si mal money, ale visíš kade tade a ešte si vyjebaný. A už fúkaš zo pár rokov, tak už si mal byť rapper. No je z teba len troska, pozujúci swagger. Hlavne, že si podľa refresheru oblečený. Si až taký krásny, že ti závidia aj ženy. Ďalšou kapitolou sú intelektuáli. Pod drahým kabátikom ukrýva sa človek malý. Za retro okuliarmi ukrýva sa človek tupý. Život konzumenta, hluché uši, krivé ruky. Tak choď do kina, úsmev si posedieť a kecať. Ja som medzi tým zložil hudieb asi 10. Keď som bol malý, tak som skúšal rôzne drogy. Prstom ukazovali tí, čo sú dnes otroci. No ako to už chodí, tak sa karta obratila a na tých debilkov dneska čaká psychiatria. No ako to už chodí, tak sa karta obratila. Dám si také šlupky, dám si remeselné piva. A tí, čo na nás rozprávali, že sme feťaci, chodia ku dealerom v piatok rovno po praci.